naši milí a vzácni hostia. Nás všetkých, ktorí sme sa tu dnes stretli, spája rovnaká myšlienka. Chceme si pripomenúť rodáka, pána Petra Škrabáka, ktorého meno nesie naša škola. Základná škola Petra Škrabáka v Dolnom Kubíne. A ktorý by v júni tohto roku oslávil 100. výročie narodenia. Ako spomínať na človeka a nezabudnúť pritom na niečo? Nuž, najlepšie cez to, čo mal rád, čo mu venoval svoj čas, pozornosť, úsilie. A tak budú zniť klávesy, hlasy detské aj tie zrelšie, slovo sformované do básne, do poďakovania, aj do cesty históriou. Bude sa kotúľať futbalová lopta a pestré obrázky nás prevedú Dolným Kubínom. A ako nikto z nás nie je ostrovom samým pre seba, tak aj Peter Škrabák bol súčasťou tých, ktorých nazývame naši dobrí rodáci. Vyvážení hostia, naši dobrí rodáci, vitajte. S pozdravom pre nás všetkých prichádza aj naša pani riaditeľka. Vážení hostia, drahí dobrí rodáci, dovoľte mi, aby som vás všetkých privítala na dnešnej slávnostnej akadémii, ktorú sme pripravili pri príležitosti 100. výročia narodenia pána Petra Škrabáka, ktorého meno naša škola od roku 2008 nesie. V ruke držím takú obyčajnú pomôcku lupu. Lupa sa nachádza aj na ilustráciách pátracej hry, ktorú sme tento rok so žiakmi pripravili v našom meste a o našom meste. A prečo lupa a prečo pátracia hra? Oboje majú spoločné jedno. Odhalujú detaily, zaostrujú pozornosť a vyťahujú na svetlo to, čo je zdanlivo drobné, ale dá sa rozvíjať. A takú lupu mal v sebe aj pán Peter Škrabák. Odhaloval dary a potom talenty hudobné, recitačné alebo športové trpezlivo rozvíjal. Ako spomínať na človeka a nezabudnúť na niečo? Mohlo by to byť čítanie životopisu, vernisáž jeho diela alebo úsmevné príbehy. My sme si vybrali stretnutie. Stretnutie s vami, ktorí ste boli kratší alebo dlhší čas súčasťou života pána Škrabáka a ktorí by ste o ňom vedeli určite veľa rozprávať. Aj na to príde tá správna chvíľa. Teraz nás však čaká stretnutie iné. Stretnutie s tým, čo mal pán Škrabák rád a čo mu venoval svoju pozornosť. A tak, drahí naši hostia, nech sú najbližšie chvíle naplnené nielen spomínaním, ale aj vďačnosťou za dary, za talenty a za ľudí, ktorí sa im vedia trpezlivo a dlhoročne venovať. Rodáci prichádzajú, dospievajú, tvoria, dozrievajú, zanechávajú svoje dielo nasledovateľov, potomkov. Divadlo bolo odjakživa pre Dolný Kubín srdcovou záležitosťou, kedysi aj veľkou pýchou. Spojili sme divadlo a deti a výsledok o krátku chvíľu uvidíte. A prečo sme spomínali potomkov? Jeden z účinkujúcich je pravnukom pána Škrabáka. Nech sa páči, výhovorka býva horká a Ivko Franek so Saškou Poluncovou a Melanie Handerovou. Milé, zlaté, šikovné, každý ma má rád, len niektorí o mne hovoria, že som lenivé. Ale keď ja si viem tak dobre vymyslieť, ako sa práci vyhnúť, čo ja za to môžem, že som také múdre? A to ide môj najlepší kamarát.
ťa, prasiatko, neboj sa, oddychne si a zase bude dobré, ja zatiaľ oberem hrášok. Tak nech si len Zajko overá sám, ja sa zatiaľ vo bahne pováľam. Zajko, čo varíš? Polievku varím, prasiatko, z čerstvého hrášku, čo som naoberala. Už je aj hotová. Tak to by som azda mohlo aj ochutnať. Chceže, prasiatko, veď teba brúško bolí. Ale brúško je najlepší liek, hlad. Ja nešťastné prasiatko, no to veru nebol dobrý nápad na brúško sa vyhovárať. Na budúce si musím vymyslieť niečo lepšie. Ahoj, prasiatko, potreba nám dvor pozametať, pomôžeš mi a raz, dva sme hotoví. Zametať? Kdeže, Zajko? To naozaj nemôžem. Nôžka ma bolí. A čo sa ti stalo? Sám neviem, ako sa to stalo. Pekne sedím, nikomu nič nerobím a zrazu predo mnou klinec. Takýto velikánsky klinčisko a ten klinec zrazu štuch do nohy. Joj, ako to bolí, bolí, bolí. No škoda, prasiatko, myslel som si, že keď pozametáme, pôjdeme spolu na preteky, ale keď ťa nôžka bolí, musíš zostať doma. Nič sa nedá robiť. Tak ahoj, ja utekám, aby som všetko stihla a keď sa vrátim, porozprávam ti, kto vyhral preteky. Ja nešťastné prasiatko, celkom som zabudlo na preteky a tak som sa na ne tešilo. Ja som predsa také súce zvieratko. Určite by som vyhralo prvú cenu a teraz musím sedieť doma. Som ja ale hlúpe, nebolo mi treba na nohy sa vyhovárať. Dnes je taký krásny deň, nie je veru nič lepšie, ako sa ponoriť do bahenného kúpela a vyhrievať sa na slniečku. Kroch, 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 trochu si tu pospinkám. Ahoj, prasiatko. Idem do lesa nazbierať fialky, nepridáš sa? Čo? Do lesa? Na fialky? Aké fialky? Nie, Zajko.
to sa mi aj otrhne. Vidíš, aké je ovisnuté? Zohnem sa a uško, cop, otrhne sa. Nie, zajko, musím si ho vyliečiť bahenom kúpni. Och, ty máš ale smolu, prasiatko. Tak odkážem matičke, že nemôžeš prísť na jej oslavu. No musím sa už ponáhľať. Chcem ešte nazbierať fialky a urobiť z nich kyticu pre mačičku. Ty sa pekne lieš, nech sa ti uško rýchlo uzdraví. Ahoj, prasiatko! Ojojoj, jak nešťastné prasiatko. Mačička oslavuje narodeniny. Ako som len mohlo zabudnúť na oslavu. Určite tam budú samé dobroty. Samé mňamky. A ja tam nebudem. Nič ani neochutnám. Ojojoj, ojojoj, ojojoj. Dnes si musím vymyslieť niečo lepšie. Nevyplatilo sa mi vyhovárať sa ani na brúško, ani na uško, ani na nôžku. Zaviažem si ja chvostík na hrčku, to zajačík nepozná, či ma za hrčkarý chvostík bolí, alebo nie. On má chvostík krátky, nie dlhý a tenký ako ja. Rýchlo, lebo zajko sa už blíži. Ahoj, zajko, dobre, že ťa vidím. Práve som čestal, že ti upratujem celý chliebik, ale pozri, chvostík sa mi zahrčkal. Nič nemôžem robiť. Však poupratuješ aj za mňa. Ale prasiatko, veď dnes je nedeľa, zabudlo si, dnes nemusíme pracovať. Dnes nás gazda vezme na veľký výlet na traktore, na tú veľkú, krásnu lúku pri lese, tam, kde rastú tie veľké, krásne jahody a maliny. Škoda, že nemôžeš ísť s nami. Tak si polež, ja ti potom porozprávam, čo som videl. Aha, tam je gazda. No musím sa už ponáhľať, aby ma tu nezabudol. Aj prasiatko! Ja nešťastné prasiatko, kroch. Jahody, maliny, všetci idú na výlet a ja tu zostanem celkom samé celý deň. Pre samé výhovorky si nič pekné neumiem. A na dôvažok mám ešte aj chvostík lahrčkarý. Ja nešťastné prasiatko. Kroch. Oravskí učitelia. To nie sú len známky, triedne knihy, hodiny, prestávky či písomné práce. Sú to ľudia, ktorí formujú, vychovávajú, tvoria, uvedomujú si dôležitosť duchovnej potravy. A spievajúci oravskí učitelia pod taktovkou pána Škrabáka práve toto prinášali. Mnohí z pamätníkov tu sedia medzi nami a na naše pozvanie reagovali s úctou, vďakou a
a pri osobnom rozhovore sa zaleskli aj slzičky. Pozývame teda vás, milí pamätníci, speváci, ale aj vás, všetkých ostatných, na stretnutie so zborovým spevom od nás pre vás.
V slovníkoch slovenského jazyka pod pojmom autentický nájdeme vysvetlivky. Pôvodný, skutočný, nefalšovaný. Nech sa páči, Elenka Raclavská, dlhoročná členka spevokolu Oravských učiteľov, vám všetkým posiela pozdrav. Autentická pani Raclavská sa ospravedlňuje, pretože včera náhle ochorela a dnes teda musela ísť lekárovi, ale napriek tomu poslala pozdrav a ja sa ho pokúsim prečítať. Čas beží, nečaká, rok sa s rokom stretá. Život ranu dal, vyrval zo sveta. Myseľ sa spomienkam do Korán otvorí, pred zrak sa milá tvár, láskavá vynorí. Na poli kultúry orál, sial, ba i žal, slovo za mocnú zbraň ducha považoval. Prameň histórie strážil, rozvíjal, cit k vlasti, ku ľuďom do zboru zavíjal. Prežil v ňom, prežil s ním mnoho chvíľ sviatočných, chvíľ pekných, pohody, nálad priam vianočných. Perute belostné večný sen snívajú, sú plné pokoja, v piesni ožívajú. Ďaká učiteľu za ľudskosť, za ten jas, iskierky blikajú a svetlo hreje nás. Elena Raclavská v Dolnom Kubíne 31. mája 2024. Poézia, próza, prednes. Hviezdoslavov Kubín nie sú len pojmy z kultúrneho kalendára Dolného Kubína, ale boli aj súčasťou života pána Škrabáka. Predsedal prípravným výborom, zostavoval pamätnice, snažil sa o to, aby táto súťaž nebola len súťažou, ale sviatkom prednesu. A čas ukázal, že sa mu toto snaženie aj vydarilo. Nie je len minulosťou mesta, ale aj súčasť najmladších rodákov. Hviezdoslavovou Hájnikovou ženou vás pozdravia Dominika Marištiaková, Laura Štigová a Marek Lacko. Pozdravujem vás, lesy, hory. Z tej duše pozdravujem vás, čo mrcha svet v nás skvári, z morí. Zrak jeho urknul, má milá lož, ohlušila presila. Vy k žitiu privediete zas, vy vzkriesite, vy zotavíte, z jatrivých vyliečite rán v opravdu priamom bratskom cite. Otvoriac zlono do Korán a srdečnosť, kde od veka, kde nikdy nevyspela zrada. Bez dotazu, kto on? Čo hľadá? Na lono to, hľa, v objem sladký, ramenom lásky plnej matky, pritúliac verne človeka. Len okamih tam pobudnutia. Už mŕtvie bôľ, už slabnú putá, zrak čistí sa, tlak voľneje i oživujú nádeje. Len jeden pokyn, zášum lesný, len jeden horský riaviskok a duša už sa ladí k piesni. Tkne sa jej bičík prečudesný a srdce húbká vozvysok. Len jedno orla skolotanie, len jeden švihot sokola. Prez horu mužné zahvízdanie, na holiach jeden záblesk vatry a nás už chváce povoľa. Duch už sa zažal, už sa jatrí, plameným krídlom šibe hor, jak v nebo naspäť meteor. Len chvíľka, ako vzdušný vlas, čo preletí nám ponad hlavu. A už ju máme, myseľ hravú.
z mladenej duše prez dúbravu, tak striesa ako dúhy pás. Z tej duše pozdravujem vás. Jak hniezdo v tesnú parutí, v ukryte košatého krovia, por nepriehľadnom zákutí, chalupa čuší Hájnikova. Tak bezpečne si stáva tu, bez prepichu, bez závratu, uprostred okrúhleho lásku, rozvitom, jak by na obrázku. Istejšie, pyšný nežli hrad, čo predkou neslýchaná sila do výše by ho nedostať, však v strachu, že by podkopali i tam na samorostlý sklad, na tvrdé teme žulo skaly z balvanov skalných postavila. Chalupa, tá sa neľaká nič takého, bo nezastala si vyzývavo na štít brala, nadutá vzdorom krutovlád. Nuž, nemá príčiny sa báť, že mám ju zvráti, potne pád. Zem samá je nízky kút, no ale pevná zeme hruď, kam údy svoje poskladala. A zem, tá je verná, stála, tá nejde spod nej ubehnúť. Kubín, Orava, Peter Škrabák majú spoločné ešte jedno. Históriu. Ako prežité časy, aj ako osobný záujem a čas profesijného života v Hviezdoslavovom múzeu. Odtiaľ sú známe aj slová pokoj, dievčatá, len pokoj, ktorými kolegyne častoval a na ktoré si dodnes pamätajú. Kto vie, čo z histórie Oravy a Kubína by nám pán Škrabák porozprával dnes. To sa už nedozvieme. Ale určite o dobrých rodákoch veľa prezradí aj pán farár Rastislav Stanček. Školská reforma a politika. Viem, že niekomu som možno zodvihol žlč, prečo túto krásnu akadémiu chcem zahltiť témami, ktoré sú trochu komplikované. Ale dnes vás, milí poslucháči, vzácni hostia, pozývam do kurikula histórie, ktorá nebola až tak odlišná ako to, čo zažívame aj my. Poprosila ma pani riaditeľka, aby som vás priviedol históriou vzdelávania až približne do roku narodenia nášho jubilanta Petra Škrabáka. Jeho životopis prenechám spomínajúcim, ešte stále žijúcim a ďalším nasledovníkom. Takže skúsme sa ponoriť do toho, čo nám predchádzalo, to, čo bolo vtedy veľmi aktuálne. Mohol by som začať kdesi uprostred, pri 250. výročí prípravy veľmi dôležitého vzdelávacieho procesu veľkej reformy Márie Terézie Ratio Educationis. To vstúpilo do svojej platnosti až neskôr, v roku 1777, najmä v oblasti nemecky hovoriacej krajiny. O čo išlo? Išlo o to, že vzdelávanie sa malo stať politické, respektíve škola sa stala politikum. Tam, kde má dosah štát na čokoľvek, čo sa týka formy i obsahu vzdelávania. Prečo k tomu došlo?
Elementárne vzdelávanie sa vyvíjalo pozvoľne. Na Orave máme najmä v oblasti humanizmu iba 2 latinské školy, vo Veličnej a Dolnom Kubíne. Teraz myslím na Dolnú Oravu. Fenomén vzdelávania sa rozšíril najmä príchodom reformácie, ktorá priniesla myšlienky humanizmu najmä z oblasti Nemecka. Vtedy pri vzniku každej farnosti vznikla aj evanjelická škola so svojím riadnym učiteľom. Vzdelávali sa najmä v katechizme, biblických históriách, niektorí učili deti aj čítať, menej už písať. A čo sa týka ďalšieho vzdelávania, to ešte bolo ďaleko v budúcnosti. Veľký problém nastal v rôznych turbulentných politických i vojenských obdobiach konca 17. storočia, ale nakoniec elementárne vzdelávanie sa rozšírilo už v 18. storočí na celú Oravu a každá farnosť, rímskokatolícka, evanjelická i židovská obec mali svoje, môžeme to nazvať súkromné, náboženské základné školy. Tých štátnych elementárnych by sme na Orave vôbec nič nenašli. A práve táto nejednoznačnosť obsahu bola na druhej strane i tak trochu brzdou pre rozvoj monarchie. Práve preto to spojenie škola ako politikum. Len zavádzanie reformy v Uhorsku bolo fatálne. Vlastne nedošlo skoro k žiadnej zmene. A tak sa presuniem do 19. storočia, ktoré je veľmi zaujímavé na našich rodákov, dolnokubínskych, dolnooravských, ktoré zasiahli aj do diania celej spoločnosti, môžeme povedať, Uhorska. Práve na začiatku 19. storočia uvažovali nanovo v oblasti štátnych príprav a štátneho vzdelávania, ako vymaniť proces vzdelávania práve z dohľadu cirkvi, respektíve súkromných škôl. V Dolnom Kubíne by sme mohli nájsť spomínanú evanjelickú, rímskokatolícku, židovskú školu a samozrejme tí, ktorí na to mali, vzdelávali svoje deti súkromne. I teraz je to samozrejme moderné. Čiže oddelené vzdelávanie môžeme spomenúť Štúrovca, oravského rodáka, Jána Vedoslava Bysterského, ktorý po skončení evanjelického licea pracoval v Oravskom Podzámku ako súkromný učiteľ pri jednom magnátovi. Ale boli to aj mnohí nielen bohatí, ale aj vysoko postavení úradníci, ktorí chceli zabezpečiť vyššiu úroveň vzdelávania. To mrzelo i mnohých učiteľov, ktorí chceli to vzdelávanie vyzdvihnúť na vyššiu úroveň. A došlo k zaujímavej zhode rôznych osobností, ktorí sa stretli v Kubíne v roku 1837. Na tento rok sa veľmi zamerám. Do Dolného Kubína prišiel Juraj Matúška, brat Janka Matúšku, ktorý, vieme, vytvoril text hymny Slovenskej republiky. Dolnokubínsky rodák Juraj Matúška nakoniec usídlil svoje aktivity v Istebnom, kde pracoval ako evanjelický farár. V tom istom roku prišiel do Dolného Kubína aj Ctibok Zoch, veličiansky rodák, jeho otec bol učiteľ a nakoniec po niekoľkých mesiacoch ho pozvala obec Jasenová, aby tam robil evanjelického farára. Spojili sa so žaškovským významným učiteľom Leopoldom Brukom, ktorý bol prvým knihovníkom Čaplovičovej knižnice, a Ľudovítom Medzihradským, evanjelickým učiteľom v Leštinách, rodákom z Medzihradného, otcom Adolfa Medzihradského a vytvorili veľmi zaujímavý pedagogický spolok, ktorý sa volal Spolok evanjelického bratstva oravského. Tento spolok bol ale otvorený pre akúkoľvek konfesiu a aj pre nepedagógov. Tento spolok, ktorý vznikol v Dolnom Kubíne a Veličnej na prvých 2 ustanovujúcich schôdzach, bol výnimočný i v tom, že nikde v rámci Uhorska
takýto pedagogický spolok, otvorený aj pre nepedagógov, neexistoval. Čiže môžeme povedať, máme tu na svetové prvenstvo, ktoré bolo veľmi dôležité v tom, že pedagógovia sa chceli posunúť v samovzdelávaní na vyššiu úroveň a vyzdvihnúť základy a štandardy vzdelávania v základných školách. A tak sa začali navzájom učiť, zdieľať, čo nebolo vtedy bežné. Začali vypracovávať rôzne metodiky, napríklad ako postupovať pri tvarosloví, ako písať písmená, akým spôsobom pitvať hus a ďalšie zaujímavé témy. A samozrejme reagovať na to, čo bolo populárne v rámci politiky, a to opakovaná reforma vzdelávania, ktorá tlačila i na obsahy preberanej látky v súkromných školách. Išlo najmä o jazyk. Pri ratio educationis bolo zabezpečené, aby na elementárnom stupni vzdelávania žiaci mohli pochopiť látku materinskej reči. Ale existovala i hneď nadstavba, o čom sa málo vie, a máme to krásne zapísané v zápisniciach, najmä v Istebnom a v Párnici, kde boli evangelické školy, do ktorých vstupuje nutnosť zahrnúť vyučovanie nemeckého jazyka. Nemecký jazyk v období konca 18. začiatku 19. storočia mal naozaj veľkú dotáciu. Človek by nepovedal, že na Orave sa stretne s týmto fenoménom. S čím ešte bojovali pedagógovia v spolku v roku 1837? S tým, že stále museli vzdelávať žiakov, ktorí chceli ísť ďalej na remeslo v latinčine. Nebola to už vtedy začatá maďarizácia. Bojovali s nemčinou a latinčinou. Najmä s tým, akým spôsobom pripraviť žiakov, aby dokázali prejsť mobilitou. Nielen tou horizontálnou, že môj starý otec bol obuvník, môj otec bol obuvník, ja budem obuvník, moje vnúčatá budú v tom istom remesle, ale aj vertikálnou mobilitou umožniť talentovaným žiakom alebo každému bez rozdielu, aby sa mohol vymaniť z nejakého fatalizmu a mohol ísť trebárs študovať alebo robiť niečo iné. To bolo obrovské novum, ktoré propagovali pedagógovia v tomto spolku. Tento spolok pokračoval ďalej, najmä aj pri obranách zavádzania maďarského jazyka. Ale to už hovoríme o začiatku roku 1840, kde sa vytvorili v spolku dve frakcie, ktoré boli vedené na jednej strane Ctibohom Zochom, Jurajom Matúškom, externe Jankom Matúškom, Jánom Vedoslavom Pisterským, Leopoldom Brukom, ktorí presadzovali vzdelávanie v slovenčine s nadstavbou jazykov pre tých, ktorí chcú pokračovať ďalej, a najmä Zemanov, ktorí mali pomerne veľký vplyv na učiteľov tým, že im poskytovali časť finančnej zábezpeky na ich plat, ktorí presadzovali maďarský jazyk. V roku 1841 Slováci boj o svoj jazyk v tomto spolku prehrali. A tak nastáva pomerne komplikovaný proces, ktorý narušil i politický a vojenský bojmeru 8 rokov, neskôr Bachovho absolutizmu, kedy akýkoľvek progres vo vzdelávaní bol zastavený. Elementárne vzdelávanie bolo stále na tej istej úrovni, riešila sa predovšetkým priepustnosť škôl, aby tí, ktorí trebárs chodili na základnú školu v Dolnom Kubíne, mohli po presune pôsobiť a učiť sa v tom istom ročníku, poviem, v Bratislave. Aby sa zjednotili metodiky a obsah vzdelávania. To chcela aj Šédiová reforma a neskôr i ostatné, najmä štátne reformy, ktoré začínajú pôsobiť v rámci Uhorska v 60. rokoch 19. storočia. Ale to už hovoríme o profesionalizácii pedagógov. Už nepotrebovali primárne svoje súkromné spolky, nakoľko dochádza aj k akémusi štátnemu
vzdelávaniu pedagógov, ktorí museli splniť určité minimá vzdelanosti. O čom hovorím? Je veľmi zaujímavé, že najmä pred tými 60. rokmi 19. storočia nemáme len pedagógov, ktorí vyštudovali trebárs lícea, ale tu boli aj pedagógovia, ktorí vyučovali najmä v menších obciach popri svojom zamestnaní. V Zaskali vyučoval obuvník. Pokrývači takisto. Máme stolárov, ktorí vyučovali popri svojom zamestnaní. Ten obsah vzdelávania bol opäť veľmi, veľmi jednoduchý. Žiaci chodili len časť roka do školy, mali jednoduché lavice, griflik, nič viac. O to sa snažil aj Adolf Medzihradský, aby tá vybavenosť základných škôl bola na celkom inej a vyššej úrovni, aby došlo tej tzv. Profesionalizácii pedagógov. Dostávame sa postupne k spomínanému 19. storočiu, kedy už každý pedagóg musel absolvovať určité vzdelávacie kurikulum, dať alebo vykonať určité štátne skúšky a ten koniec 19. storočia je už o úplne niečom inom ako o tom, čo zažívali pedagógovia na začiatku storočia 19. Ale stále je tu na veľmi zaujímavé podhubie tých, o ktorých hovoríme, že sú dobrí rodáci, Zochovci, Matúškovci, Medzihradskovci, Brukovci. Tí, ktorí chceli ten presah z toho elementárneho vzdelávania presunúť aj na vzdelávanie dospelých. A to je druhá fáza, veľmi zaujímavá, že pedagógovia v celom 19. storočí svoje vzdelávanie sústreďovali práve aj na určitú humanizáciu spoločnosti. Boli tu spomenuté divadlá, boli tu spomenuté spevokoly, boli spolky, ktoré podporovali priamo zo svojich platov vznikajúcu Maticu Slovensku, dokonca svojimi zbierkami archeológie, numizmatiky. Pedagógovia sa venovali i vzdelávaniu dospelých v tom, ktorom regióne, obci, predovšetkým v Dolnom Kubíne. Kedy to začalo, tá myšlienka vzdelávať dospelých? Máme tu na spomenutého Ctiboha Zocha, veličianskeho rodáka, ktorý, málo sa o tom vie, bol členom tajného spolku Vzájomnosť. Tento osobný priateľ Ľudovita Štúra zoskupil popri sebe ľudí, ktorí chceli zahusťovať práve túto tajnú sieť spolku, kde sa navzájom informovali, akým spôsobom vzdelať rodičov žiakov, aby rodičia nebránili vzdelanosti svojich detí. Zápasili možno s niečím podobným ako my teraz, alebo budeme zápasiť, dejiny sa opakujú. Bolo to veľmi zaujímavé, ako zaujať rodičov, prečo je dôležité čítať, písať, prečo je dôležité sa vzdelávať. A bol to na Orave jedinec Ctiboh Zoch, ktorý vytvoril i prvé súkromné knihkupectvo, v podstate jediné verejné, kde poskytoval a požičiaval i predával knihy dospelým. Ferepa taký Belopotocký, keď prišiel na Oravu, bol úžasnutý, koľko ľudí i jednoduchých pastierov dokázalo citovať zo svetových klasikov. Tam obrodili to vzdelávanie. Vzdelávaním rodičov detí. Samozrejme, nebolo to jednoduché, čo sa týka udržateľnosti, financovania a podobne. Neskôr všetky tieto súkromné aktivity prevzala štát, vznikajúca Československá republika, kde už hovoríme o celkom inom type vzdelávania, inštitucionalizovania vzdelávania, obsahov a štandardov. A tam v podstate na základe toho krásneho podhubia oravských rodákov, pedagógov, významných kultúrnych činiteľov sa stále presúva tá myšlienka dôležitosti pedagogického povolania. Stále ešte v 20. rokoch, kde
Máme pamätníkov na tú starú generáciu cez spomínanie Pavla Orsáka Hviezdoslava, vyšnokubinského rodáka, alebo aj evanjelického biskupa Juraja Nošku, dolnokubinského rodáka, na pedagógov napríklad medzihradských. Stále aj oni živili tú myšlienku. Dôležitosť pedagogického povolania má obrovský dosah na celú spoločnosť. Alebo inak povedané, mal by mať a musí mať obsah vzdelávania detí, dopad i na dospelých. A to je zaujímavý otáznik, výkričník, možno výzva z minulosti, na ktorom môžeme všetci uvažovať. A tu sa moje rozprávanie končí. Bol som limitovaný časom. Ak na budúce mi pani riaditeľka dá viacej priestoru, nech sa páči, môžeme o tom rozprávať aj dlhšie. Ďakujem za pozornosť. Múdre slová, ktoré sme počúvali, nám všetkým veľa nového prezradili a utvrdili nás v tom, že označenie dobrí rodáci je nielen príjemné, ale najmä zaväzujúce. Budú stopy, ktoré zanechávame vhodné dobrých rodákov, ak budú také, ako zanechajú v nasledujúcich chvíľach bratia Polákovci za klávesmi a po nich mladí futbalisti. Tak sa nemusíme báť. A nebál by sa určite ani pán Škrabák, ktorý okrem lásky k hudbe miloval aj futbal.
Všetci sa radi vraciame ku spomienkam do minulosti, k našim koreňom. Takým krátkým návratom je aj naše dnešné stretnutie, ktoré ale nechce byť len nostalgiou za ľuďmi a dobami minulými, ale aj nositeľom energie tečúcej z tých najmladších rodáčikov. Prichádza súbor Kolovrátok a Samko Kováč. Pri mlyne sa tí zišli Páľo, Juro, Jano a aj Martin Kolníkov, že kto vyhrá, bude nový ich kapitán zbojníkov. Tak si zatancujeme aj bez nich. že ste aj prišli, chlapci. A ako to dopadlo? Kto je nový kapitán zbojníkov? Ja dúfam, že Martin Kolníkov. Pasujeme sa stále. Juro už má na málo. Nášho pána schytili. Do vody hodili. Jano ním chce verubiť a ide ho rozdrapiť. Ale musel by to chlabiť. Čo by ma chcel nabiť?
napadajú tí chlapci, ako také vrabce sa hašteria a predbiehajú. A čo sme my horšie? Metloví! Ale pár, kvôli prachu sa tak neplače. Ty reve, že nie si kapitán zbojníkov. Keď
chlapci, dáme, pretože vás radi máme. Kde sú moje korene, rajom tu zem nazveme, tam, kde štíty mohutňa, kde stojí Tatier hora ozrutná, kde biely a čierny vách splýva, keď sa do Dunaja díva, tam rozpoznám svoju hrodu, tam osud je i plač môjho ľudu. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Tam rodnú reč krásou nazveme, v nej človeče máš svoje ľúbenie, kde striehnú orly tatranské a dvom záleží na láske, kde pastieri pod nebom líhajú, kde fujari po horách hrávajú, tam sú moje korene, kde zdieľam radosť i bolenie. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Dívam na miesta, kde som raz bol, už snívam, či splývam, odetý farbami bol. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme.
Drahí hostia, keby sa dali odmerať dobrý pocit a hrdosť, keby sa dali odvážiť spomienky, keby bola stupnica s ukazovateľom vzájomnej úcty a radosti zo stretnutí, vedeli by sme možno dnešné naše stretnutie vyhodnotiť vedecky, tabulkami, grafmi, ako sa v médiách často hovorí, dátami. Túto možnosť nemáme, ale pri pohľade do hľadiska sme vďační za spoločne strávený čas a stretnutia. Pozývame vás všetkých na malú prechádzku mestom pri prehliadke výtvarných prác našich žiakov a samozrejme na priateľské a inšpiratívne rozhovory spojené s malým pohostením. Ďakujeme ešte raz, že ste tu s nami, naši dobrí rodáci. Za chvíľu to už bude 40 rokov, čo som ja začal chodiť na základnú školu na Brezovci. Ona sa vtedy ešte volala Nemocničná. Potom to tak býva, kým škola čaká na tú svoju osobnosť, tak je pomenovaná všelijako väčšinou po tých uliciach. A ja som veľmi rád, v pôsobnosti mesta Dolný Kubín sú 4 základné školy. Ján Amos Komenský, Janko Matuška, Martin Kukučín a Peter Škraba. Všetky naše školy nesú mená významných osob. Ešte raz veľmi pekne ďakujem pani riaditeľke, aj predchádzajúcej pani riaditeľke, za to, ako sa o túto školu starali.